Mým dnešním hostem je muž, o který jsem si vlastně, ve chvíli jsem si o tobě začínal zjišťovat věci, tak bych řekl, že jsi takový slovenský Joe Dispenza. To počujem často ináč. No, já tě tady dneska vítám a moc děkuji, že jsi dneska dorazil. A je fakt náhoda, že jsem ti napsal a zrovna si jako vlastně v Praze, protože jsi říkal, že jsi tak 2krát za rok tady. Tak. Takže moc krát děkuji, že jsi dorazil. A já děkuji za pozvání. A myslím, že dneska to bude zajímavý rozhovor. Těším se. Tak, asi by mě zajímalo, kdyby ses měl, jak tam říct, definovat jednou větou, nebo popsat jednou větou. Kdo jsi? Člověk hľadajúci seba. To si nečekal. A co to pro tebe znamená? Pre mňa to znamená zbavovanie sa takých nánosov, návykov, ktoré máme na sebe zo spoločnosti a z vyrastania a prichádzanie k sebe. Že veľa sa učí alebo rozpráva, ja sám to rozprávam, aby sme sa stali, že lepšou verziou, novou verziou, výbornou verziou, dokonalou samého seba. Ale v skutočnosti prídeš k tomu, že to nízke sebavedomie je iba neprírodzený nános toho, čo v skutočnosti si. Takže často si rozprávam, že vedia sa len hľadám. A veľakrát ľudia majú domnienku napríklad, že nejakí mentori, učitelia sú dokonalí, všetko ide super. Alebo ľudia napríklad, čo cvičia vo fitku, vidia niekoho, kto veľa cvičí. A že ty vole, jemu to ide a pritom on má tiež svoje struggles. A že to, že vyzerá, že to nesie a je to v pohode na tých pleciach, neznamená, že mu to je ľahké. Jo, souhlasím. Asi to vidím úplně stejně. A ještě pro mě jednu jedinou věc jsem zapomněl říct. Jde jenom třeba nemládit jako do stůl kvůli tomu mikrofonu. Ale v pohodě, já to taky občas dělám. Dobrý point. Dobrá. Já jsem si všiml, že jsi vlastně spisovatel také. Ty napsal si 8 knih ohledně témat manifestace, vizualizace, sebevědomí, komunikace. Je to tak? Jak jsi k tomuhle přišel? Jak tě jako napadlo, že chceš začít psát nebo předávat lidem? Ja keď som mal asi 7 rokov alebo 8, tak som začal písať prvé knihy. Mal som proste oranžový zošit, taký s tvrdou väzbou a vždy, keď sme niekde boli s rodičmi na nejaké návšteve, tak ja som písal príbehy o skrini, ak sa rozpráva s tričkami a topánky, ak sa rozprávajú s nohavicami a tak ďalej, také detské, také detské veci. A potom som začal veľmi veľa čítať ako dieťa. Prvé knihy, čo som čítal, boli Harry Potter. To som čítal celú základnú školu, aj strednú školu. Veľa fantasy, čítal som veľmi veľa fantasy. A potom vlastne sa stali také životné okolnosti, že naši rodičia sa rozviedli, takže my sme sa sťahovali s bratom a maminou ako keby osamostatnica. A mňa v tom čase veľmi začal baviť cvičiť. To som mal asi 18 rokov. Strašne ma to začalo baviť úplne mega. Tak sme si s kamarátom začali zakladať spolu projekt o cvičení, mali sme web stránku, točili sme videá. Vtedy to tu nebolo. To je 12 rokov dozadu. Vieš, to je už mám 30 a ten čas leží. Beží teda. No a takže založili sme tú web stránku o cvičení a potom som veľa cvičil, mal som viacej kilov než teraz, ešte o 4 kg, inak ja som byl vždy veľmi chudý. Ja som mal, že 56 kg som mal pri tejto výške. Čo by si chcel predstaviť? Ja som bol veľmi chudý, rebra mi trčali a tak a popriberal som cvičením a správnym jedením a potom jedného dňa som si zranil ľavú ruku pri šplhaní na polane, som šplhal hore a už som bol presilený a sa mi natrhli tušľacha tuto zo spodu v lakti a z jednej, druhej aj tretej strany v pleci, čiže nevedel som nič robiť tou rukou, proste nič bez bolesti, riadne to bolelo a začal som potom čítať knihy, už už nie fantasy, ale také, že self-help books, že ako si pomôcť, takže začal som sa v tom hľadať, vidieť a začal mi to pomáhať a vtedy som si zmanifestoval prvýkrát pár vecí v živote, lebo som sa o tom dočítal, veľmi naturálne mi to išlo a začal som v práci pozerať videá od takého jedného chlapa z Ameriky, vtedy žil v Texase, volal sa Elliot Hulse, to bol úplne môj taký životný mentor, to bolo, YouTube bol mŕtvý ešte, akože bol tam content, ale veľmi málo, on tak na rovinu hovoril mužom.
čo je to depresia, ak sa z nej dostať, ako cvičiť a prepájal takéto, že on mi vsadil myšlienku do hlavy mind, body and soul, že všetko tak dokopy. A to mi veľmi pomohlo. Dostal ma to fakt, že z depresí, to sú dlhé príbehy. A raz mi to tak veľmi pomohlo, že som si povedal, že idem o tom točiť videá, aby som pomohol iným ľuďom, ak to pomohlo mne, lebo si hovorím, že ty kokos, ja musím pomôcť niekomu ďalšiemu tým, že mu to poviem v slovenčine. No. A vlastne raz sa stalo, že som prišiel z fitka domov, lebo si sa pýtal, ak prišiel k tomu písaniu kníh. Nechcel som ti povedať iba toto, čo ti bude teraz, nech je za tým aj pozadie. A po fitku som si po obede išiel pospať, mal som 21 rokov, 20. A vstal som po obednom powernape a zobudil som sa, že napíš knihu. Hlas v hlave, napíš knihu. A že čo? A to som bol ešte v detskej izbe. Bežal som za stôl a že akú knihu? Normálne si chytil som pero, papier a napísal som názov knihy, vtedy prvej, Rozvíjaj rovnako telo aj mysel. A hovorím, že čo má byť? A začal, normálne, dal som ruku na papier a začal som písať názvy kapitol. A tam to bolo, zobral som notebook a išiel som do kaviarne a písal som každý deň knihu. Takže máš, nebo myslíš, že máš nějaký životní poslání? Že tohle je tvoje životní poslání? Když už to přišlo takhle jako brzo? Neviem, či to volám poslanie, ale volám to moja vášeň. Akože niečo, čo ma baví a zaujíma a hlavne ja sa cítim ako umelec. Ja milujem tvoriť a to je taký spôsob môjho seba vyjadrenia. Že nechcem sa búchať po hrudi, že je to moje poslanie, lebo to sa ľahko hovorí, vieš, že a potom som na teba, alebo sám by som si tým vytváral nejaké nátlaky. Mňa baví písať. Ja to milujem. Ide mi to od ruky, že niekto napríklad mi hovorí, ako sa píše kniha a tak, a ja, že ako tanečník tancuje, alebo maliar maluje, vieš, že mne to ide, teraz píšem 9. knihu a ja si za to sadnem a drtím to a hovorím si, že stačí, že musím spomaliť, takže je to, možno je to poslanie, ale možno je to dár, možno každý máme na niečo vlohu, podľa mňa. No, říkáš, že teda aktuálně píšeš svoji 9. knihu. A můžeš prozradit, o čem to bude, nebo nějakým způsobem nastínit? No, toto bude taká, ani nechcem povedať vlastne, že ju vydám, alebo nebudem sa tam uvádzať ako úplne autor, pretože je to prvá kniha v živote, ktorú idem pospájať z kníh, ktoré mne veľmi pomohli. Sú to knihy, jedna má 116 rokov a druhá má 121 alebo 120. Od Williama Atkinsona a Jamesa Allena. To sú knihy, ktoré už autori sú už veľmi dlho po smrti a tieto konkrétne diela sú vo verejnej domene, to znamená, že ich môžeš ďalej šíriť. Takže idem spraviť takú zbierku 2 alebo 3 kníh, ktoré mi veľmi pomohli a každú som čítal 10 razy a idem tam dať nejaké svoje vhľady. Čiže teraz to nebude momentálne, že to ja priamo vydám, áno, ale beriem ich, je to stará angličtina, čiže to musím prekladať do plynulej slovenčiny, čo je veľmi ťažké, ale keď chápem tým knihám, tak musím pri tom zachovať aj tú myšlienku, čo tam je a snažím sa zase akože to nejak nepreformulovať, čiže dávam tam strašne veľa seba, ale bude jasne napísané, že čo sú to tie 2 knihy alebo 3, ktoré sú v tom zmiešané. Tak ono je, myslím, že já jsem četl nějakou knížku, jmenuje se to Kreť jako umělec a tam vlastně je popsáno, tam je právě jako popsáno, že vlastně ve chvíli, když třeba používáš jakoby jejich dílo, ale přidáš do toho něco svýho, tak vlastně vytvoříš něco úplně unikátního a nekradeš. Všichni vlastně už cokoliv chceme nebo vytvoříme, tak už někdo před náma vytvořil. Někdo už točil podcast, víš? Jo, přesně tak. Zajímalo by mě, co jsou ty klíčové faktory, které nějakým způsobem utvořily tu tvoji dnešní filozofii? Na čem to celé jako začalo? Wow, to je pekná otázka. To sa ma ešte nikto neopýtal. A těch tam ešte bude. Pre mňa bolo veľmi také, keď som mal nejaké depresie, nechcem to volať, že úplne, že mal som klinické depresie, lebo v živote som s tým nebol za lekárom, aby mi povedal, že máš depresiu a identifikoval ma s tým. Ale svet nemal pre mňa význam a zmysel vtedy. Tak veľa som sa ponáral v takých depresiách, že neviem, čo mám zrobiť so životom, neviem, čo je môj zmysel života a hlavne, že to fakt je život náhoda, že mám byť hodený do tých vln osudu a mám iba slepo príjmať to, čo ku mne prichádza. A veľa som si to prirovnal k tomu, že keď niekto príde do fitka cvičiť,
začína, tak môže chodiť, že jeden týždeň cvičí 2-krát za týždeň, druhý 6, tretí ide behať a plávať, štvrtý má pauzu, stravuje sa halabala a očakáva, že s ňou bude Schwarzenegger. A to si hovorím, to sú tie náhody toho osudu, že on nemá systém. A potom si hovorím, že ak spravím systém a teda on ak funguje a existuje a funguje, tak ho aplikujem do života a vlastne budú k mne prichádzať iné situácie. To bolo pre mňa také, že wow, mohlo by to fungovať. A potom presne. A potom som sa spätne pozrel na to, že také moje prvé taká introspekcia, alebo teda retrospekcia, a pozrite sa dozadu bolo, keď bola maturita a vlastne išiel som odpovedať zo slovenčiny a bolo 30 otázok a ja som nevedel iba 2. Všetky som vedel perfektne, 2 som nevedel, boli to poézia, bola to tuším číslo 17 a 15 alebo tak, už si nepamätám. A celý čas som sedel pred tou učebňou, kde ma išli skúšať, že nie 17, nie 17, nie 17. Prišiel som, videl som si 17 a ledva som prešiel z maturity. Na druhý deň bola angličtina a ja som nevedel, že sú tam nejaké otázky. Ja neviem, prečo som nevedel, lebo nám učiteľky všetky akože prezradili otázky, dali nám osnovy, nech sa naučíme. To nemôžeme urobiť, nikomu to nehovorte, až v poriadku. A z angličtiny som nepočúval v škole, ako vždy. A prídem na tú maturitu ústnu odpoveď z angličtiny a spolužiaci mi hovoria, že vieš všetky otázky, a že čo, aké otázky, že vedia na slovenčine. A že čo? Sa mi tam vysmiali, že neviem. A jeden dobrý spolužiak mi dal všetky lajstre papiere a kúkam, že história anglická, politická situácia v Anglicku a také veci. A hovorím si, to neviem po slovensky, nie ešte po anglicky. A ja som vedel dobre po anglicky, lebo som veľa počúval a hral som hry na počítači. A takže som tam zbadal jednu jedinú otázku, že šport a zdravie, alebo šport a výživa, alebo také niečo. Takže si hovorím, OK, včera alebo predčerom 17 zo slovenčiny, tak som išiel hlavu do toho, že šport. Prišiel som do učebne, tak to bol smajlik na stole nakreslený a ruka ma takto zaviedla, otočil som, tam bolo číslo, učiteľka skontrolovala a šport, dostal som jednotku. Takže to bolo pre mňa také spätne, už keď som mal tie depky, že niečo asi existuje. No a potom som sa s tým začal hrať a prvé peniaze, plno klientov v gyme, ja som začal robiť trenéra a ja som mal za 3 mesiace tak plno, že ja som musel odmietať ľudí, posielať k iným trénerom a tak. A či myslíš, že to bylo? Aha, no takže môžem ti povedať, čo som spravil. Takže začal som premýšľať nad tým, že čo by som chcel v živote robiť. Pýtal som sa, kráčal som po vonku so psom a hovorím si vesmír, Bože, anieli, ja neviem, univerzum, čokoľvek. Čo mám robiť, že ukážte mi to, že dajte mi takýto znak. Sedel som v práci, kde som predal doplnky výživy a prišiel kamarát, ktorého som nevidel od základnej školy. A prišiel, že čau Mišo, nejdeš si so mnou spraviť trénerský kurz? A ja že, tak asi hej. Takže som išiel. A mal som na ňo peniaze, čo pre mňa bolo nepredstaviteľné, lebo som nikdy nemal peniaze. A mal som na účte 800 eur a kurz stál 360 vtedy. To je veľká investícia. A vtedy hej, no. Pre mňa áno. A hlavne keď som mal plat 350 eur, vieš. Chápu. No takže spravil som si kurz a dostal som certifikát a u nás v meste sa otvárala nová posilovňa, nové fitko. A oslovil mňa a môjho kamaráta majiteľ, že či tam nezariadíme veľkú crossfitovú miestnosť. To je gigantický gym nádherný. Jak sa menuje? Go Gym. To neznám. To nebudeš poznať, nie. To není také komerčné, to je mestské, ale je veľké. Alebo teda regionálne. U nás v Prievidze proste. No a takže začal som tam cvičiť, potom ak sa to otvorilo, za krátky čas to bolo akože, to bolo v procese výstavby už vtedy, keď nás tým oslovil. A raz za mnou prišiel majiteľ o týždeň, ak som spravil kurz. Keby si tu chcel trénovať, mohol by si tu byť úplne zadarmo, že prvého pol roka si nemusím ani pernamentku kúpiť. A že potom si budem kúpovať pernamentku. A ja, že dobre, že pouvažujem. Tak potom o 3 dní prišla za mnou nejaká kamarátka z strednej školy, že či by som ju netrénoval. A ja, že teraz som si spravil certifikát, že dobre. Takže zobral som ju za prvé peniaze, úplne smiešné. A potom za mnou prišla
učiteľka zo strednej školy z druhej, kde som ja nechodil, že či ju nepotrebujem, lebo vie, že cvičievam. Má, že OK, takže už som mal 2 klientov. A potom, ja som robil toho trénera, teda predával som doplnky výživy v Tesku a z Teska z iného obchodu prišla za mnou žena, že dopočula som sa, že máš kurz, či by som ju netrénoval. Takže už som mal 3. Wow. Čiže už som to vedel pri práci nejako si tam dávať a potom si hovorím, ja chcem odísť z roboty a toto robí naplno. Že mne je jedno, koľko zarobím, čo zarobím, chcem robiť niečo, čo ma baví, lebo ma to bavilo. No, takže práca, v ktorej som chodil, začala zo dňa na deň krachovať. Proste prišiel za mnou majiteľ, terajší môj kamarát, veľmi dobrý, a hovorí, že už budeš musieť robiť menej, lebo už to tu toľko nezarába, takže z tej malej výplaty som mal ešte menej a on tam pracoval zvyšný čas. A potom vlastne mi povedal, že bude ten koniec a ja si hovorím, ježiš, hlava... A bavíme sa teda o tom fitku. Áno. A mal som hlavu v smútku z toho a potom si hovorím, že OK, tak nejaké to manifestovanie teda funguje, už som o tom teda niečo písal, točil, nemôžem byť z toho smutný, takže som si začal kúpil som si diár, ten diár som vypísal ceruzkou, že mám klientov o 8, o 9, o 10, každý deň som zapísal celý mesiac. A potom som si napísal pod každý deň, koľko som zarobil, ale akože imaginárne. No jasne. A potom po celom mesiaci. A každý večer pred spaním som si vizualizoval, ako som v gyme, ako tam prídem ráno, keď sa otvára, ako otváram diár a hovorím si, že koľko mám veľa ľudí a ako prichádzajú ľudia na tréning, dávajú mi peniaze, ako sú spokojní, ako odchádzajú. A to som robil ráno a večer a celé dni, keď som akože nemal čo robiť, že som išiel trénovať tú kamarátku alebo tú známu, tak som pracoval na sebe, počúval som knižky a tak ďalej a hlavne som si hovoril, že keby už mám plno ľudí, že už sa nebojím, čo so mnou, ako zaplatím, ešte som u maminy býval, ako dám mamine peniaze na bývanie, tak ako by som sa cítil. A vždy bola odpoveď, bol by som v pohode. Takže som sa učil byť v pohode a stále to usmerňoval. A ten pocit tej pohody, to je ako plyn na aute, to ťa niekde posúva a tá vizualizácia je, že ukazuješ tú presnú realitu, kam to má prísť. Hej, a ľudia si to nevedia tak spojiť, že jedno aj druhé je dôležité. A ubehli 3 mesiace a ja som mal proste plno klientov. Hej. A hlavne ma to bavilo. Já si myslím, že ve chvíli, když si něco manifestuješ, nebo třeba takhle, já jsem pracoval vlastně jako trenér ve fitku a rozhodl jsem takhle už pár let. Už pár let jsem si říkal, že chci skončit, ale asi mi tam furt něco říkal, co kdyby to nevyšlo, co když to nevyjde, co když to nevyjde. A když jsem se to vlastně rozhodl, tak těsně předtím vlastně na začátku ledna jsem se rozhodl a říkal jsem si, že dodělám měsíc a pak prostě šluz a budu dělat čistě jenom to, co mě, jako, samozřejmě bavilo mě to, ale už mě to vnitřně naplnilo, už to bylo prostě čistě jenom práce a no a vlastně čím víc se to blížilo, tím víc najednou se mi ozývalo nových klientů. Najednou prostě jsem si říkal, já budu mít vlastně peněz a všechno, vlastně to bylo super a vlastně nemusím se to zdávat a přitom můžu ještě dělat tohle, ale vlastně ve chvíli, když jsem byl v té práci s těma klientama, tak to ze mě tak strašně jakoby tahalo tu energii a absolutně už jsem neměl kreativitu na to cokoliv tvořit. Takže vlastně jsem mohl mít klidně, nevím, plácnu 8 nových klientů a říkal jsem si, mám to jako zapotřebí, chci to, nechci to jsou jen ty peníze, které mě táhnou. A ve chvíli jsem si říkal, že vlastně přijde nový měsíc, teď potřebuji, nevím, spoustu věcí zaplatit, jako co jako budu dělat. A třeba 5 dnů předtím, než jsem měl skončit, tak mi z ničeho nic a mi prostě otevřeli dveře k nějakému, řekněme, vysněnému projektu a zaplatilo mi to na hodně dlouho dopředu. Super. Protože jsem vydržel a nechal jsem se stáhnout. Takže mi přijde, že ve chvíli, kdy se pro něco nového rozhodneš, tak tě to snaží se zlomit k tím starým vzorcům. Tam, kde se cítíme komfortně. No, tak jenom, že... Souhlasím, může být. Jako je to fakt zajímavý, jak to učil. Ale je teda super, že máš takový mindset, nebo už takhle dřív jsem měl ten mindset, ale kde tě, nebo co tě utvrdilo v tom, že takhle je to správně. Jakože je správně to si také všechno vizualizovat a potom to k tobě prostě přijde. Vedl tě k tomu někdo? Ja som mal veľa učiteľov, ktorých som postretával. A rôznych ľudí, ktorých som stretol na svojej ceste, ktorí mi tak pomáhali, dávali vodítka, ako čo robiť správne. Dodnes mi to príde také požehnanie od Boha. Proste, že to chodilo ku mne, že posielal ten život ku mne tých správnych ľudí. Ale ja som veľmi učenlivý človek, že
ja milujem cvičiť, športovať, ale milujem aj rozvíjať intelekt, takže ja som do dnešného dňa prečítal proste okolo 400 kníh, strašne veľa. Wow. Milujem to, vieš, že to je tiež taká moja vášňa, že stále čítam, alebo počúvam audioknihy, to je úplne šumafúk. Ale pre mňa bolo také, že ak to funguje, ja to vycibrím. Ak som vycibril cvičiť, ak som vycibril písať knihy, ja neviem, že ja to vycibrím. Ale či je to správne, že to je iba filozofia, ktorou sa začneš riadiť. Že, ľudia majú filozofiu napríklad, že úplní ateisti, človek, čo ničomu neverí, ale tým pádom je to ateizmus, keď veríš tomu, že ničomu neveríš. Vieš, to je také, zo stoického hľadiska aj tak neexistuje ateizmus. Vieš, v podstate miloval som a vždy milujem stoicizmus a zen buddhizmus a tradičnú čínsku medicínu, filozofiu a tie smery. Takže musím ti dať taký pohľad, aby si pochopil. Mňa zaujímalo vždy veľmi veľa, že tento pohľad hovorí, že funguje manifestácia, tak a je to správne, a tento, že nie, preskúmam aj ten. Vieš, že nie sú takí, že iba v tomto. A milujem skúmať všetky tie rôzne pohľady. No a teda, aby som sa dostal k pointe, zase je to iba rozhodnutie, ktorým sa začneš riadiť, lebo keď človeka napríklad zaujíma, spomínal si Joey Dispenzu na začiatku, on veľmi začal pušovať, alebo teda tlačiť k tomu, aby sa robili aj vedecké výskumy, čo sa týka toho pola, v ktorom žijeme, tak vlastne kvantové pole, čo je vlastne energia za tou hmotou celou, ktorá je, bude reagovať tak, ako si ty nastavíš. Ak ty si nastavený, že proste myšlienky nefungujú, tak kvantové pole neberie tvoju pozornosť ako dôležitú, keby chceš niečo zmeniť. Keď sa robia pozorovania, ak sa správajú častice, tak častice sa správajú podľa toho, kto ich pozoruje a aké má očakávania voči ním. Že, poviem ti iný príklad. Je taký stroj, kde sa dajú, minca, normálne 1 euro, alebo neviem, aké máte mince. A keď nikto nie je v miestnosti a nikto nepozoruje ten stroj, tak minca padá vrch, spodok, vrch, spodok. Proste hodíš 100 krát, 50 krát spodok, 50 krát vrch. Ak sú tam ľudia a pozorujú, to je to vrch, vrch, spodok, vrch, vrch, spodok, spodok, spodok a nevidie to narovnako, lebo už je to pozorované a už to ide podľa nejakého vnútorného očakávania tých pozorovateľov. A my sme každý pozorovateľom tej reality. No a keď ideš hlbšie v tej filozofii, tak zistíš, že realita je len neustálým kopírovaním toho, čo ty kopíruješ z reality, čo ona kopíruje z teba. Čo znamená, že v koncepte žiadna situácia nie je neutrálna, každá je iba tvojim vlastným pozorovaním, pozitívna alebo negatívna. Hej? Pre niekoho to môže byť naopak, že niekto by dostal teraz tých nových 8 klientov, wow, super, a ty si teraz, že fucking nie, že idem to skúsiť inakade. Takže to je to, čo si myslel. A vlastne, keď začneš na neutralite, začne ti realita dávať rôzne situácie, ty ich začínaš vnímať a tým, že vidíš situáciu, tak ju kopíruješ tým, že ty ju pozoruješ, to je už kopia, máš k nej myšlienku, máš k nej pocit a spájaš sa s ňou, identifikuješ. A na druhý deň ti realita dá to, čo si ty mal vnútri a ono ti to zás ukáže, či sa ti to ľúbi, spraví algoritmus reality a znovu to kopíruješ. A ak je človek dostatočne odvážny, pripustiť si, že doteraz som si nevytvoril život tvrdou prácou, ktorý sa mi páči, alebo tým bežným spôsobom života, tak dovolím si teraz na 1 celý rok, nechcem povedať na týždeň, lebo to milujú ľudia, čo chcú hneď byť sexy fit. Dovolím si teraz do konca roka vytvoriť úplne iný život, než mám, ale musím si priznať, že doteraz som sa mýlil. Že všetko, čo mám naučené, je bullshit, je kravina, mi neslúži. Že slúži mi ten pohľad, ktorý mám, ktorý nie. A to bol môj ako keby taký štart, že som si povedal, že ak to ten... ja som tak zvláštne veriaci človek, že v živote som nebol v kostole, nedočítal som Bibliu, dal som 4 strany. Je to náročné. Je, určite je, ale modlím sa k Bohu. A mám veľa rôznych zážitkov také, ktoré mi, napríklad ja som nikdy, určite som počul, ale nikdy som nejak nebol, že Ježiš Kristus alebo niečo také. A mám zážitky s Kristom. Vieš, že bol som v nejakých mimotelých zážitkoch alebo u nejakého môjho terapeuta a
vrátil som sa naspäť ako keby z toho zážitku a ten terapeut opísal presne to, čo som ja tam zažil a bolo to, že stretnutie s Kristom. Aj keď to možno, neviem, pre tvojich sledovateľov bude znieť, že náboženské, ale pritom vôbec nedá na to moje tvorby náboženstvo, ale chcel som povedať, že som si tak hovoril, že ak to Boh dovolí a vie, že moje úmysly sú čisté, že ja nechcem byť bohatý, úspešný, šťastný len pre svoje ego, že len ja chcem a že chcem vďaka tomu aj pomáhať, lebo musíš myslieť aj na seba, ale podľa mňa je super, keď vieš pomôcť a inšpirovať. No, aspoň sa z toho cítim dobre. Zase to je možno pre to ego, lebo sa z toho budeš cítiť dobre. Kto vie? A vlastne, že ak to Boh dovolí, alebo teda je to v poriadku, ruším všetko, čo som sa doteraz naučil a idem od začiatku. A to bolo ťažké pripustiť si, že všetko, čo viem, je ako keby možno nesprávne. No, nie je to, že horí oheň a ja tam idem skúsiť strčiť ruku, či sa nepopálim, ale taký ten názory na svet. No a začal som sa s tým hrať a začal som prvé peniaze manifestovať, klientov, auto, stretnutia, zážitky a všetko som si zapísal, čo som si kedy zmanifestoval, aké boli moje pocity a vychádzalo to. A raz mi potom niekto povedal, že ale to je proti prírodzenosti života. A ja si hovorím, že ale veď vy máte všetci myšlienky a iba ste im podvolení. Akurát ja mám možnosť, že môžem myslieť na niečo iné a za to, že vy to nezvládate, ja som si to stále k cvičeniu prirovnal. Že ty nezvládaš chodiť do gymu a byť tam disciplinovaný, tak za to je možno cvičenie akože neprirodzené, lebo na silu cvičíš. Takže mne to cvičenie veľmi pomohlo do života v tomto. Aby som si tak povedal, že je to správne, nie je to správne. A ja neviem, či je to správne to robiť, alebo nie. Pretože ja nie som ten Boh, aby som to súdil. Ja som ten, ktorý hľadá, čo je správne. Wow. To je silný. A takže si myslíš, že je to vlastně všechno o nějakých našich přesvědčeních? Že ve chvíli, tak všichni máme nějaký vzorce od rodičů, to, že jsme nějak nastavený, věříme tomu, co oni nám dají do hlavy, ale samozřejmě my si tu realitu potom můžeme jakkoliv jako upravit podle našich myšlenek. Súhlasím, ale nie je to len o tom, že ja stále hovorím, že je to o stave bytia a stav bytia definujem ako tvoje myšlienky, tvoje pocity, emócie, ktoré máš na dennej báze, tvoje tie názory na svet, potom presvedčenia, čo očakávaš, že sa stane, alebo čomu veríš a potom tie rozhodnutia a činy, tá akcia. Že to je taký ten komplex. Že jasné, že vo výsledku sú to možno len presvedčenia, ktoré potom formujú to ostatné, ale keď si to tak rozkuskuješ na drobné, tak je jednoduchšie s tým pracovať. A mě třeba zajímalo, co bys jako, když za tebou přijde člověk a vlastně řekněme, potřebuje nějakou částku peněz do nějaký doby, ale prostě na to tlačí kvůli tomu, protože prostě se život děje. Jak s tím má pracovat? Jak to má zahodit? Rozumím, čo sa chceš opýtať. Dámy a pánové, díky, že jste to dokoukali až sem a pokud byste chtěli vidět celou epizodu, která měla 1,5 hodiny, tak ji najdete na mých stránkách www.martintoman.cz a budu se na vás těšit u dalšího dílu podcastu Mentální upgrade. Tak se mějte a vidíme se příště. Čau.